Ľudia zdravia. Čas ľudia zdravia z Crazy. Ja vás vítam pri mojom štvrtom dieli z mojho singleplayera. Klasického singlu. Takže dneska je advent číslo 2. Takže prosím ťa, nech bude vianočná pesnička. Dobre. A bude hrať celú pesničku. Takže na konci dielu zapalíme ďalší a ten advent. Ja som bol ešte v Nedéri a také som bol si pre vecičky. A keď už sme hento, tak si spravíme, jak sa to volá, aj Pedro to používa, X-Ray. Ale nie je to normálny ten cheat X-Ray, ale je to normálny pomocník, čo vôbec nepoužíva sa ako cheat. Je to normálne s pistónou, takže tak. Takže ja si spravím dvoje pistóny a potom ešte musíme ísť. Vlastne máme písmu. Nevadí, ešte si ho zatedy necháme. Lebo je noc, takže toto si zoberieme. Máme toto drevo, potrebujeme tiež. Železo máme. Takže dúfam, že máme všetko. Tak. Raz, dva. Už to pretočiť. A máme. OK. Takže kde si to dám? Ja si to dám. Toto podlahu spravím potom. Len si poviem pre nejaký matruš. A ja sa spravím sem normálne, čo? Ale musíme si to spraviť viac miesta. Tak by sme aj toto mali začať už zväčšovať, ale tak teraz máme advent, teraz musíme také robiť iné vecičky, ale nebude sa, ja som na to nezabudol. Tak, čo ešte jedno. Tak, potom OK a už len tak a tak. Dobre. Hop. Darí ti? Je. Aha. Darí ti, nevadí. Ja potrebujem tie iné. Potrebujem iné písny, nevadí. No. Takže vidíte čo, ako to máme? Ja by som len potreboval nejaký spawner. Nejaký spawner nevidíte. Tam to asi osvietené, alebo je tam lava, neviem. Ja si to ešte zničíme. Dobre, a teraz z druhej strany. Tak, noriti. Ty koko zase. No, tak keď nemáme tie opustené doly sa tam. A nejaký spawner. Čakaj. Ja som tam niečo videl. Hen tam. Si mi ho zdalo. Tak mali by sme ísť do tých opustených dolov. Dobre. Tam možno aj nájdeme nejaký. Tak sme mali nájsť. A hen tam niečo vidím. No aké to som. Takže vypneme to. Zničíme to. Tak. Už to tak vám pripravíme. Tak. A už tam pádeme a spustíme to. Takže idem si vyhodiť všetky veci z inventu a ideme naspäť do púštnych tých oných. Lebo ak viete, že vo dedinách sú enchant knihy, nie enchant knihy, tie na enchantovanie knihy, tak som to myslel. Takže všetko sa musíme sa vyprázdniť, to si dáme na seba, aby sme išli prázdni. Dobre, ideme na to. Dúfam, že to počkej, zoberieme z torčičky, aby sa nemuseli ísť vždy, no prosím. Čo? Paličky. No presne, 5 máme. No dobre.
Alebo ešte viacej. Len... No, musím ísť ešte dole. Počkaj, tak to si už rovno viacej spravíme. Spravíme si zo všetkého. To budeme mať tak akurát na 16. Musíme sa troška osvietiť. No. Takže ešte musím ísť dole, ale tu som aj, to už sem pridal tú vodu. Ja sa zabijem, ale nezabijem, aha, dobre. Takže sa už zabijem. Teda 14, 15, 16. Tak, OK. To si sem dáme a ideme hore zase. Takže nebrange-minoval som vôbec nič. Počkaj, nemám tu ten kýblik. Nevadí. Dúfam, že bude stačiť tieto rčky. A dúfam, že koľko máme FPS-iek. Ja som si vypol natáčanie, ja Magor. A zase som dal screenshot. 60 FPS-iek, dobre, pohode, to ide, super, to ide, keby sa nenatáčal. I love you, Dextory. Aj keď to na hodinu vám to zožere 100 giga, ale... áno, dobre som povedal 100 giga. Dobre ste počuli. Ale pohode, čo? Ja si spravím nejaké filmy, si vymažem porno. Takže čaute prasce. Dúfam, že sa nestratím úplne. A keď tak sa portím na toto. Dobre. To len takto provizorne, aby to sme sa nestratili. Počkaj. Niečo som počul. Musím si to čeknúť, či je to pravda. Že v týchto horách by malo byť, teda takýchto vyjondených horách, malo by byť viacej tohto. To si takto pozriem. A fakt. Tak nie. Nevadí. To už nevadí. Skúsiť sme to mohli. Neviem, ako to je. Ja si vám tak tu záďam, dobre, a ideme ďalej. Či idem dobre. Vidíte, tam je tá savana. Ale dúfam, že to nájdeme. Vidíte, krásne hory, deravé. A že to postupne je. Počkaj, ešte to ryti. Takže už asi inokedy pre toho konia. No, inokedy asi. Aké tak, tak. Neviem, fakt už neviem, ktorým smerom. Ale tuším, že rovno. Či klamem, alebo... Tam je láva, aj pritom bola láva, ale... Áno, dobre, ideme. Tu je už tá studnička. Podľa nej viem, že ideme dobre. Tu je tiež pekný les, tam sme potom niečo mohli postaviť. Ja si to tu osvietím, aby som vedel, že, či to nie je druhá. Tak. No, či stále idem dobrým smerom. Koň. Pozriem si toto, serem na to. Musíme teraz trošku počkať. Takže späť. Tu je nejaký spawner, aj to je na niečo iné. Nie. Ryti. To je normálne, kde to je? Tiež. No, dobre, tu. Minus 1449. Minus 1440, minus 1400. Aha, tak práve, že ideme zle. 1400. Troška na stole. Až potom spravíme k tomu ty portál. 1400.
400. Dobre, ideme. Minus, to je dobré. Počkaj, ale čo tam ideme? Ja potrebujem ísť. A vlastne, hej, dobre. A potom do tej prvej, kde sme mali bývať. Ale nebývame. Ty vole, kde je? 1400. Je. 1449, no. Super. No neviem, kde bývame, asi tam. To si robíš srandu, ty vole, 1449, 449, no už dáme takto. A 71. Nie, fuck. 650. A, jaj. Intelligent. Či to je... Nie, to je tá istá, tuším. Fú, keby tam bola nejaká druhá pyramída, to by som bol najšťastnejší človek. No dobre, je to tá. Bohužiaľ. No, vidíte, je to tá. Mám tu schodiky. Takže... OK. Už musíme nájsť ten dom, kde sú tie knihovne. No, super. Pochválen. Nič. Viem, že v nejakých domoch to býval, neviem akám typu dome. No tu nie. Kde to je? Nič. Ty vole, že by to nebolo. Dobre, to by som bol fakt naštvatý. Jeho. Fakt nie. Dobre, toto keď sme tu však jedla nikdy nemáme dosť. Počkať. Dobre, 25, dobre. Doberme všetko. By som to mohol strihnúť, ale tak to vadí, dobre. Ale to ma fakt naštvalo, že tu není tie. Tu musíme kravy zabíjať. V takomto type to není. Torti. Nič tam není. To si dobereme. Berem dom. Ale býva to na 100% týchto. Že výhody na šesky, nie? Ty kokos, to ma fakt naštvalo. Proste ja viem, že to býva. Tu nič. Nič. Nie som spokojný, nie som nejaký šťastný. To fakt nie. Torti. Proste ja viem, že to býva. Neviem akých typov domov, ale býva to. No nevadí. Čo už boli sme tu. Pozreli sme to, nie je to tu. Tak zoberieme sugar candy. Dobre. Ne. Ne. Nie. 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 Ježišmária, kde to máme? To je ono. Je to ono. Minus 855. Minus 855. Počkaj, tým smerom. Dobre, týmto smerom. A Zčko 642. No dobre, najprv pamätal. Týmto smerom. Dúfam. Plus 642. Týmto smerom by to malo byť. Keď nás neklamú oči. Uvidíme. 642 sme už prešli. 642. Tak rovno takto. A uvidíme.
Ja mal by som to strihnúť, ale... Takže ja to strihnem a keď budem tam, tak zase ozvem, takže za tedy sa uvidíme. No tuším, že za týmto kopcom to už bolo. Takže ak vidíte, si to troška tu osvecujem. Pomaly. Ale tuším, že za týmto kopcom to je. Tu je trhlina. Žiadny dia. Žiadne, tak ideme ďalej. No tu je ďalej tá trhlina. 140, obrovské. No, dobre, to je už tak už, dobre. Ja som to vedel. Aj to tá, podľa mňa, mala by to byť tá. Ozaj, keď sú vlci, tak tu aj zabijeme. Ďakujem. Ďakujem. Vtedy dobre. Takže ideme tam. Dúfam, že tam budú aspoň tie knihovne. A vidíte, koľko to tu je toho. No, dobre, je to dobré. To je pravda. Sem na to. Nech sa mi to vláči za sebou. A tu je to. Daj, prosím, sú tam bude, prosím. Prosím, nech to tam bude nejak, aspoň jedna knihovňa. Aspoň jedna ideme knihovňa, tak. Je to tam. No, už to bereme za sebou. To, čo sme to tu nehali. Je to tu? Dobre, kde to je? Ja viem, že to tu býva v tých domoch. Však nosík to tiež našiel. Ale neboli lagy. No, prečo to mne to laguje? Prosím, nech to bude aspoň jedno. Tak sa už vraciam, ak vidíte. No, tu sú naši saxiory, takže nie som možno nadšený z toho, že sme nenašli žiadne knihovne. Pozeral som. Takže bažiny nenašiel som aj tie. Ešte skúsim niečo povedať bažine, lebo podľa mňa keď ich nájde, tak sa ozvem, tak za tedy bye bye. Je to to, čo si myslím? Ďalšia pyramída. Ďalšia pyramída. Super. Jo, je to tady. Ďalšia pyramída. Ja som fakt šťastný. No tak sa idem na to, že čo stolnové, prečo to tu je stolnové? Stolnový domov, počo raz to je nestávalo, ale... Daj. Díky. No, nice. Nice. Nemám žiadny dia, tak nič. Čo už. Dobre. No dobré, aspoň aj tak si odfotím. Aby som videl potom ju rozbiť. Takže druhá pyramída, štvrté dielo. Teší. Very nice, to si odfotím. Keď budeme mať dosť toho. Dosť sandstone. A za tedy ho budeme mať dosť, keď si všetko vykopeme. Je to to, čo sme vyčarovali, alebo... No, je to to, čo sme vyčarovali. Škoda. Ahoj, žien, ktorá. Preto tam bola tá studňa. No, tak ideme stále dookola. Super, gratulujem si. Takže ja... nevykopem to, ideme už domov. Teraz to nesmiem.
Čo sa to nevie? Čakať. Verite. Nie. Toto. Minus 1500. 1500, neviem čo. Čakaj, minus 1500. No takže takto je už všetko, som konečne našiel nejaké kravy, tak čo som ich už rozmnožil. Ešte sa tam nejaké tie potom pozabíjam asi. Takže už len nakoniec, už len ešte nejaké bloky potrebujeme. Si ideme postaviť ďalší tento. Z čo to dáme? Tak. Takže už to len zapalíme a bude dobre. Takže ďalší zapalíme, áno, druhý advent máme už. Už si to odfotíme, čiže dám sem pomocný nejaký schodík. Keď sme potrebovali ho počínať, dobre. Takže už si to odfotíme na ďalšiu miniatúru. Dorti. OK, takže ja vám ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa video nepáčilo, dajte dislike. Ak sa video páčilo, páči sa vám moja tvorba, tak dajte odber, aby sa vám ukazovali moje videá. Takže užívajte deň, lajkujte, odoberajte, subscribeujte, poslúchajte. A však to poznáte, samozrejme, kto nepoznal. Takže čaute, počkaj. Kto? Čaute. Motherfucker. Sváš.